naspäť na Slovensko, ambrózia a palina. Tieto dve rastliny dostali pred pár dňami môjho syna, ktorý skončil ako ťažký astmatik na infúziách a nie je jediný určite, pretože v ambulancii tých kašľajúcich detí bolo neúrekom. No, pýtam sa už doktora Borisa Hruškoviča, príjemné dobré ráno. Dobré ráno. Je teraz také nebezpečné obdobie práve pre alergikov? Ono už to končí, samozrejme. Ten prechod je taký od tých alergénov, hlavne tej ambrózie, lebo tá palina už možno trošička ako keby išla do ústupu. Tá ambrózia je v podstate veľmi dôležitá, lebo má veľmi, veľmi malý ten to pelové zrno, tak sa dostane priamo až do priedušiek rovno a preto vie hneď spustiť aj astmatický záchvat. Ale teraz prechádzame na tie vírusové infekty klasické, takže... A aj takto všetko ide nosom, nie? No práve ten nos je taký najdôležitejší, ono sa to nikdy až tak presne nevedelo, ale tie posledné roky ukázali, že tá kvalita života, my testujeme vlastne kvalitu života pri nových liekoch, keď je upchatý nos, je taká zlá ako u pacienta, ktorý má zlyhávanie srdca 4. stupňa. Čiže tá záťaž na organizmus je obdobná? Tá záťaž na organizmus je obdobná, kvalita života znamená, že vy jednoducho neviete normálne dýchať, nevyspíte sa, neviete sa normálne sústrediť, lebo máte stále upchatý nos. A začnete potom používať tie spreje, ktoré sú voľnopredajné, ale bohužiaľ zase poškodzujú sliznicu a niektorí ľudia to používajú mesiace až roky a to je katastrofa, samozrejme. Nie len dospelí, ale deti častokrát, keď im teče soplík, tak prvé čo je, tak skúšame rôzne kvapky. Pár dní, tak do toho týždňa, ale nejak dlhšie to užívať je problém, samozrejme. Dobre, ako na to? Vieme nejak inak poradiť? Ako napríklad dneska v tejto dobe sa začínajú objavať u nás nosové filtre, ktoré sú veľmi kvalitné tým, že vedia zachytiť aj vírusy. Čiže jeden mikrón, ktorý ten vírus má a viacej vie zachytiť. Ale dôležité, že tie vírusy vlastne nie sú len ako vírusy, ale oni vedia súčasne aj... To sa dá strčiť do nosa? No, môžem? Cez deň sa to používa bežne? No, používa sa to pri vašich denných aktivitách. Tak. Používa sa to pri denných aktivitách, čiže či v práci, alebo aj pri tom športe, ale už nejaký námahavejší šport, možno by to vadilo. Ale to som sa tým vírusom jednoducho, že vie vyfiltrovať vírusy, ktoré vedia spustiť alergický zápal. Čiže väčšinou ľudia vnímajú, že musí byť alergén, ale napríklad tzv. Rinovírus, to je vírus, ktorý priamo vlastne vie prejsť až do tých priedušiek, vie spustiť astmu. Hej, vy keď máte predispozíciu, teda ste alergik, alebo to dieťa má po rodičoch nejakú predispozíciu, tak tieto rinovírusy vedia priamo spustiť astmu, hej, čiže už v tých 2-3 rokoch. A toto pomôže? No, tak vie to odfiltrovať samozrejme tie vírusy, čiže v dnešnej dobe nie len tie alergény, ktoré už sú na ústupe, čo sa týka pelových alergénov. Nevieme, že zbieracie alergény, keď máme doma... Stačí, vieme si to... No, je to veľmi pohodlné, lebo trvá to asi... A voľne dýchate, hej, že... Čiže treba si to odskúšať. Samozrejme, máte pocit, že v tom nose niečo je. Ale to len po chvíľke, potom to prejde. Teraz je obdobie, keď je veľa takých tých soplíkov, kašlíkov aj v práci. Takže aj to zabráni tým kvapôčkovým prenosom? Dôležité to je tzv. Syndrom chorých budov. Hej, to znamená, to sú budovy, ktoré sú centrálne klimatizované a dole na poschodí niekto má nejakú infekciu, to sa dostane do tej klimatizácie a vám na 4. poschodí to vletí do nosa. Takže veľmi často mám pacientov, ktoré sú z takýchto budov. No. A potom ešte cestovanie lietadlom. To tiež je to typické, že máme zníženú imunitu a niekto kašľa na prednom sedadle a my to cítime. Skúste to vyskúšať na vlastnej koži, na vlastnom nose, pretože teraz jedného z vás odmeníme práve touto cenou. Nosové filtre NOSK od spoločnosti Pemilie SRO určené na ochranu dýchacích ciest a prevenciu pred respiračnými chorobami získava. Pošleme do Ploštína pani Kohulákovej. Na zdravie sa teraz ako až pýta povedať. Pán doktor, veľká vďaka. My sa na vás tešíme aj po 7 hodine. Áno, pôjdeme do tej kuchyne a ukážeme priamo, ako to vyzerá, keď si daríte samé dobroty z hrušiek. A pozrieme sa na bratislavské módne dni, pretože podľa mňa to je taká fajn udalosť. Slovensko to dostáva zase niekam ďalej. Nech vieme, čo sa deje aj vo svete módy. Dobré ráno. Dobré ráno.